Opäť som robil jednu zabíjačkovú špecialitu. Chudú bravčovú tlačenku. No a podľa tohto postupu si ju môžete urobiť aj doma. Z bravčového pliecka som poodrezoval tie väčšie mastné kusy. Potom som bravčové pliecko rozrezal na menšie kusy. Menšie kusy sa rýchlejšie uvaria. Nakrájané mäso som dal do hrnca so studenou vodou. K mäsu som pridal bobkový list a pár guličiek nového korenia. Hrniec som prikryl pokrievkou a mäso som nechal pomaly variť, až kým nebolo úplne mäkké. Do druhého hrnca so studenou vodou som vložil pripravené očistené bravčové kože a tiež som ich nechal variť, kým neboli úplne mäkké. Uvarené bravčové pliecko som nechal trochu ochladiť a nakrájal som ho na asi 4 cm kúsky. Uvarené bravčové kože som nechal v sitku odkvapkať. Bravčové kože som zomlel na jemno a pridal som ich k nakrájanému bravčovému pliecku. K mäsu s namletými kožami som pridal prelisovaný cesnak. Pridal som aj soľ, ale so soľou opatrne. Nedávajte všetku soľ hneď na začiatku. Prisypal som mleté čierne korenie. Mletý sušený zázvor, a pridal som aj medzi dlaňami rozdrvenú majoránku. Z vývaru, v ktorom sa varili kože, som odstránil z povrchu tuk, ktorý sa tam vyzrážal, a postupne som ho pridával k mäsu. Mäso s vývarom som dôkladne premiešal a podľa potreby som pridával ešte vývar,
tak aby mi vznikla taká redšia kašovitá hmota. Nezabudnite zmes na tlačenku ochutnať a podľa potreby prisoliť alebo prikoreniť. Výsledná chuť by mala byť jemne presolená a jemne prekorenená. No a teraz už iba naplním tlačenkovú zmes do pripravených vreciek. Naplnené vrecko som zatočil, aby bolo čo najtuchšie. No a teraz prišli na rad ruky pomocníčky, ktoré mi potravinárskym špagátom zaviazali druhý koniec vrecka. Do kuchynského drezu som napustil veľmi studenú vodu. A v tejto studenej vode som nechal ochladiť pripravené tlačenky. Počas schladenia tlačenky občas otočte, aby sa korenie v nich rovnomerne rozložilo. Ak vám na tlačenke vznikla vzduchová bublina, kľudne ju prepichnite ihlou alebo špajdlou. Ochladené tlačenky som uložil do pekáča. Položil som na ne dosku na krájanie a tu som zaťažil veľkým brúsnym kameňom. Tlačenky som potom odložil na noc do chladničky. Na ďalší deň ráno bola tlačenka krásne stuhnutá, no a ja idem vyskúšať odkrojiť pár plátkov. Na to, že som tlačenku robil prvýkrát v živote, som s výsledkom spokojný. K tlačenke som nakrájal cibuľu, polial som ju trochu octom a idem si ju dať s chlebíkom. A vám, ako vždy, zaželám dobrú chuť.